Ahojte, moje meno je Lukáš, podnikaniu sa venujem 4 roky. Kolabin som začal používať sa pred 3 rokmi. A slúži mi ako nástroj na pozície v rámci SEA, Google a tak ďalej. E-shopy mám vlastne v Maďarsku a na Slovensku. Ten Kolabin samozrejme využívam na Slovensku. Postupne budem expandovať do Česka, takže určite sa to tiež zíde využiť aj tam. Čo sa týka môjho podnikania, máme e-shopy s oblečením, filmové, hudobné. Firma je Haxito SRO, e-shopy sa volajú iba music.sk.hu, pracujeme momentálne na českej verzii. Čo sa týka celého kolabínu, na free verzii som využíval veľa kľúčových slov, podľa ktorých som si vlastne meral metriky, čo sa týka pozície, výkonnosti a tak ďalej. Čo sa týka Google AdWords, mal som to trošku poprepájané, vždycky sa s tým trošku treba vyhrať a určite to odporúčam začať používať aj na tej free verzii, trial a postupne sa dá do toho dostať a je to úplne jednoduchý nástroj a určite všetkým odporúčam. Ja som sa s týmto nástrojom napríklad môžem povedať dostal na Slovensku na priemernú pozíciu 6,8 a pracujem vlastne so všetkým na jedine a sám bez zamestnancov. Takže tak, ahojte.